ak sa stávaš súčasťou cirkvi Pána Ježiša, Svätý Duch ťa naplňa a ty si jeho chrámom. Farizei neboli chrámom Ducha Svätého. Vo farizeoch, ktorí obviňovali Ježiša, nebýval Duch Svätý. Oni, keď sa rúhali svetlu, tak nedostali meč smrti. Oni boli vo smrti. Oni boli v tme. Ich už nemalo čo zabiť. Ale v cirkvi, v ktorej je svetlo, keď ty sa budeš rúhať svetlu a usvedčeniu, ktoré prichádza, tak vec, že príde smrť. A večná smrť. Viete, Ananiáš a Zafira zažili okamžitú smrť. Preto, lebo intenzita Božieho svetla bola tak silná v tom čase. Ale intenzita Božieho svetla, teraz aby som sa dobre vyjadril, není menšia ani teraz. Tá smrť si ťa počká. Možno si povieš, toto mi prešlo, nič sa mi nestalo. Namydliš si ruky. Dobre. Trošku som si zahrešil, trošku som odignoroval nutkanie Ducha Svätého ísť do pokánia. Nič sa mi nestalo, asi to nebude až také vážne. Smrť ťa čaká za dverami. Smrť ťa čaká za dverami. Ona si ťa počká. A to klamstvo, ktoré možno si my myslíme, je, že Ananiáš a Zafira spáchali niečo horšie ako my. Nie. Hriech a sila hriechu je rovnaká vtedy, ako je aj dnes. A dnes, ako aj vtedy. Preto nezahrávajme sa s hriechom cirkev. Moja otázka je, prečo Ananiáš a Zafira neučinili pokánie? Peter vytiahol slovo zjavenia, slovo poznania, Duch Svätý skrze Petra, jasne zasvietil do srdca Ananiáša a Zafíry a presne pomenoval tie veci, ktoré urobili do bodky. Jedna veta od Boha stačí. Nemusíš počuť 1000 kázní. Musíš na ňu reagovať. A teraz prečo Ananiáš za ten čas, ako hovoril, ja si ho predstavujem, že zostal takto. Jeho tvár skamenela. Jeho srdce bolo tvrdé. Tvár Zafíry skamenela, jej srdce bolo tvrdé. Prečo? Lebo nechceli čeliť hanbe. Vieš, ja verím tomu, keby Ananiáš prerušil Petra hlasným volaním: Bože, zmiluj sa nado mnou! Ja som hriešník! Zhrešil som! Bolí ma to! Pícha ma to! Keby hneď bol zareagoval na ten ostrý meč, verím tomu, že milosť Božia by sa ho bola dotkla. Ale vieš, ani jeden, ani druhý nechceli stratiť svoje meno. Nechceli stratiť svoje meno. Nielen svoje peniaze, ale ani svoje meno. Nič sme si na tento svet nedoniesli a dokonca aj meno, ktoré máme, sme si nedali. Biední sme. Ešte aj to nám museli dať rodičia. Ešte ani len meno, ktoré máš, není tvoje. Není od teba. Ale my si tak rádi držíme všetko. A nechceme, aby svetlo preniklo naše srdce. Ale dnes slovo Božie jasne znie. A meč Boží
je dávaný do rúk kazateľov na to, aby sa odsekla každá tma, každý kompromis, každá vlážnosť, každá lstivosť, každá polotvárka. Vieš, ak chodíš do cirkvi a hovoríš o sebe, že si kresťan, ale v práci tvoje skutky a tvoje správanie je iné, tak ti poviem pravdu, tma svieti v tvojom srdci. Tma, je tam tma. Darmo, že tu chodíme, ak nežijeme. Ale toto, čo ešte chcem povedať a budem končiť, je, že my nesmieme dovoliť tomuto klamstvu satanovmu, ktoré nás chce zadržať v hanbe, od toho, aby sme boli pohotoví k pokáňu. Viete, každý z nás môžeme zlyhať a môžeme padnúť. Každý z nás máme k tomu rovnaký potenciál. Ale ak padneš, buď vďačný, keď ti znie slovo, ktoré ťa bolí. Zapíš si toto hlboko dneska do srdca. Keby len toto jedno z celej tej kázne, čo som tu také aj narobil, jedno si zapíš. Keď ťa bolí slovo, to je dobré. To je dobré. Nezatvrdzuj svoje srdce. Nechaj svetlo, aby prežiarilo tvoj život. Utekaj do svetla. Utekaj do svetla. Utekaj do svetla s celým svojim úsilím, so všetkým, čo máš. Zanechaj všetko. Len aby si neskončil v pazúroch tmy. Ananiáš a Zafira nestihli zareagovať. Bol pohotový súd nad ich životmi. Preto sa trénujme v rýchlosti reagovania na pokánie. V rýchlosti našich nôh do pokánia.